čo je to, čo ženie svet dopredu a posúva ho tým správnym smerom? Nie sú to lietadlá, ani lode, nie sú to autá, ani bicykle. Nie je to ani veda, priemysel, kultúra či šport. A určite to nie sú peniaze. Je to niečo veľmi jednoduché. Vášeň. A spoločnou menou, ktorá živí tú našu. Nie je forint, zlotý, česká koruna, lei či euro. Je to dôvera. Dôvera našich kolegov, priateľov, príbuzných. Dôvera našich klientov, partnerov a našich detí, že si dokážeme predstaviť svet, ktorý je bezpečnejší, múdrejší a ľudskejší. A budeme to robiť stále, znova a znova. Každý jeden deň. Nikoho nevynechať. Nikoho nenechať stáť na okraji. Nevzdávať sa. Neustále na sebe pracovať. Nájsť v sebe odvahu. Snívať veľké sny. A tým sa ešte viac priblížiť jeden druhému. Pomáhať si navzájom pri dosahovaní svojich cieľov. A mať z toho spoločne radosť. Usmievať sa na život. Dnes, ale i zajtra. Žiť pre dnešok a byť pripravený na zajtrajšok. No zároveň nikdy nepoprieť či nezabudnúť, odkiaľ sme prišli a mať na pamäti, kam ideme. Preto sme hrdí, že dokážeme uspokojiť všetky tie milióny vášní, ktoré máte. Aby sme tak mohli urobiť svet lepším. A to tým správnym spôsobom. Edenred. Milujeme to, čo robíme. Vieme, kto sme.